Príjemný dobrý deň, moje meno je Romana a toto video je dedikované mojej praxi na Ústave výskumu sociálnej komunikácie. K stáži som sa dostala pomocou pýtania sa. Diskutovala som po hodine s jednou z doktorantiek práve o mojej ašpirácii s výskumnou cestou a potenciálne aj na doktorantské štúdium a práve na základe tejto mojej ambície mi prislúbila, že sa na svojom ústave spýta, či by ma takýmto skillsetom nevedeli priučiť a spomenula aj to, že by to mohlo byť náplňou mojej budúcej ročnej praxe práve v tomto akademickom roku. No a vybavili sme vlastne úvodné stretnutie. A hneď po tomto úvodnom stretnutí, kde vlastne oni mi povedali, čo mi vedia ponúknuť a ja im som povedala, čo viem ponúknuť, sme sa dohodli, začala som to praxovať a dôvodom, prečo ma zobrali, si myslím, že vnímali moju ambíciu a môj úprimný záujem s nimi spolupracovať a zaujímali ma výskumné oblasti, ktoré sa skúmajú na ústave, ako aj proces výskumu samotného, takže pre mňa to bol taký malý splnený sen. Primárnym cieľom mojej praxe bolo oboznámenie sa s procesom výskumu a v rôznych jeho podobách. Spolupracovala som aj ako na kvalitatívnych, tak aj na kvantitatívnych výskumoch. Sekundárnym cieľom bolo rozšíriť nejaké moje skills typické pre výskum, ako je transkripcia dát, rôzne typy analýzy či tvorba dotazníkového inventáru. Cieľom bolo taktiež mi ponúknuť neformálne vzdelávanie v skúmaných oblastiach ústavom prostredníctvom rôznych seminárov, prednášok, podcastoch či kníh. Moja náplň práce bola veľmi rôznorodá od prítomnosti na spomínaných seminárov cez transkripciu rozhovorov až po vlastne výskum v teréne. Išlo taktiež aj o teoretickú alebo aj praktickú analýzu dát alebo kontrolu dotazníku pred ich uverejnením. Zo školy som mala dobrý teoretický základ pre väčšinu úloh a úkonov. Napríklad som mala pred sebou tematickej analýze, takže keď som bola edukovaná o jej reálnom využití a ako vyzerá v praxi, tak som vedela a tušila, kde je sever. A teoretické poznatky zo školy som využila aj na rôznych vzdelávaniach práve kvôli tomu, že veľa z týchto vzdelávaní sa nevenovalo tým baseline veciam. Vďaka praxi som nadobudla teoretické poznatky o pomerne veľkom množstve typov a tém výskumov, ako aj jednotlivých krokov daných výskumov. Taktiež som nadobudla poznatky, čo sa špecifických metodológií týka, ako napríklad metóda eye trackingu, ktorá bola akože úplný mindblow pre mňa. A mala som príležitosť si vyskúšať aj prípravnú časť, ako aj zber dát, tak aj analýzu dát v rôznych témach, projektoch a typov výskumu. No a zároveň aj tá neformálna edukácia bola pre mňa prínosná a obohacujúca, lebo si dovolím tvrdiť, že vďaka nej mám nejaké základné poznatky v značnej časti typov výskumov, ako aj v témach skúmaných práve mojím ústavom. Poznatok, ktorý vnímam ako najdôležitejší a absentujúci pred dokončením praxe je práve transkripcia rozhovorov a jej rôzne typy. Medzi chýbajúce vedomosti taktiež radím to, ako fungujú granty na výskum, jednotlivé typy grantov a samotné podmienky pre prijatie na doktorantské štúdium alebo napríklad pre publikáciu výskumu. Alebo samotný priebeh publikácie. To sú úplne absentujúce vedomosti. Väčšinu zručností nadobudnutých praktickým výskumom v teréne taktiež vnímam ako absentujúcich zo strany univerzity. Možnosť viesť výskum metakognície detí je zážitok, ktorý sa mi s týmto najviac spája. No ale nemyslím si, že moje štúdium má možnosť a zručnosť práve takémuto niečomu nás priučiť praktickému, či už časového alebo kapacitného hľadiska. Počas praxe som spoznala skvelé výskumnícke kolektívy, ako aj projekty, na ktorých pracujú. A vnímam to ako kľúčové vzhľadom na to, že v kariére výskumníka mám ambíciu pokračovať a táto prax ma v tomto smerovaní iba uistila. Práve tá diverzita a rôznorodosť výskumu je pre mňa veľmi atraktívna, aj keď som si vedomá, že pozícia výskumníka je plná starosti, byrokracie, ale aj po tom, čo som mala vlastne príležitosť veľa z týchto vecí zažiť na vlastnej koži, tak ma to neodradilo, práve naopak.
Ukončenie praxe vnímam ako skvelým odrazovým mostíkom ku mojej budúcej kariére. Viacero ľudí na ústave ma už pozná a bola som oslovená na spoluprácu na istých projektoch aj po ukončení praxe. Najbližšie budem spolupracovať práve na jednej kvalitatívno-kvantitatívnej analýze a písaní výskumného článku práve na základe tejto analýzy. A mala som taktiež možnosť sa zúčastniť stretnutia s riaditeľstvom ústavu, kde vlastne bola diskutovaná moja brigádnická pozícia a potenciál ostať, pracovať na ústave v budúcom kalendárnom roku. A vždycky na to strašne rada spomínam, lebo riaditeľka ústava na tomto stretnutí tak úsmevne povedala, že by neodmietla možnosť si vychovať vlastného doktoranta. Ale myslím si, že nič z tohto by nebolo možné bez môjho sebavedomia, ambície a chýbajúceho strachu sa pýtať otázky. Som nesmierne vďačná za túto príležitosť a že mi práve Ústav výskumu sociálnej komunikácie dal šancu. A dúfam, že sa čím skôr uvidím s mojimi nadriadenými bok po boku v citácii nejakého výskumného článku.